Dobrý deň, ja som Miroslav Mlinárček. Lekcia, o ktorej vám budem dnes hovoriť, je rozmach západoeurópskych monarchií. Najprv povieme, ktoré sú to kľúčové pojmy, dátumy a osobnosti, ktoré by sme mali vedieť na konci tejto lekcie. Kľúčové pojmy, dátumy a osobnosti pre dnešnú lekciu sú monarchia, republika, Francúzsko, Anglicko, generálne stavy, veľká listina slobôd, parlament, storočná vojna, vojna dvoch ruží a osobnosti, ako čo sú Hugo Capet, Filip IV. Pekný, Henrich II. Plantagenet, Jan I. Bezemok, Johann Kazárku a Henrich VII. Tudor. Štáty v stredoveku sa odlišovali svojím štátnym zriadením. Najväčší počet štátov boli monarchie. Monarchia je štátne zriadenie, na čele ktorého stojí panovník alebo monarcha. On najčastejšie mal titul kráľa alebo cisára, alebo v arabskom svete titul kalifa. Moc monarcha bola nedotknuteľná. On rozhodoval o najdôležitejších štátnych otázkach, ako čo sú napríklad nové dane alebo vyhlásenie vojny. Teda slobodne sa môže povedať, že v monarchiách vládol jeden človek. Vláda monarcha nebola časové obmedzená, trvala od začiatku jeho panovania a do konca života, alebo kým nebol zvrhnutý z trónu. Moc monarchov sa však časom obmedzovala kvôli potrebám najmocnejšej šľachty. Monarchia sa objavuje v dvoch formách, ako dedičná a ako voliteľná. V dedičných monarchiách sa moc dedí v rámci panovníckej rodiny, najčastejšie sa odovzdávala moc z otca na syna, alebo boli aj prípady, keď moc zdedil najstarší člen panovníckeho rodu. Vo voliteľnej monarchii sa panovník, ako hovorí samotné slovo, volí. Najlepšie príklady stredovekých monarchií sú Francúzsko, Anglicko a Svätá rímska ríša. Druhý typ štátov v stredoveku predstavovali republiky. V republike je držiteľom moci buď celý ľud, alebo len jeho časť. Títo držitelia moci sú volení na určité obdobie. Republiky sa delili na demokratické a aristokratické. Najlepšie príklady pre republiky stredoveku sú Talianske republiky, od ktorých sú najznámejšie Benátky. V 11. storočí západná Európa začala zaznamenávať rast populácie a mestský pokrok. Dôležitý bol aj proces odlesňovania, ktorý priniesol veľké plochy ornej pôdy a vznik veľkého množstva nových dedín. V tom čase západná Európa začala stíhávať Byzanciu aj na kultúrnom pláne. Byzancia, ktorá dovtedy bola mnoho pokrokovejšia od západnej Európy. Dôsledkom tohto všetkého bol vzostup západnoeurópskych monarchií v 12. a 13. storočí. Tu sa predovšetkým myslí na Francúzsko a Anglicko. V tom období v týchto štátoch vznikol parlament a centralizovaná monarchia, inštitúcie, na ktorých v nasledujúcich storočiach spočívala západná Európa. Myšlienku univerzálnej ríše Karola Veľkého nahradili kultúrne a národné samostatné štáty. Najlepším príkladom transformácie z feudálnej na centralizovanú monarchiu bolo Francúzsko. Francúzsko spočiatku zahŕňalo iba malú oblasť okolo Paríža, ktorá bola priamo podriadená kráľovi. Ako sa táto kráľovská doména šírila, tak sa šírilo aj Francúzsko. Územie mimo kráľovskej doméne bolo rozdelené na niekoľko vojvodstiev a grófstvov, ktorých oblasti výrazne presahovali územia pod vládou francúzskeho kráľa. Z tohto dôvodu veľkí feudáli, hoci boli kráľoví vazáli, viedli samostatnú politiku. Taktiež niektoré kraje Francúzska boli pod vládou anglických kráľov. Iba vďaka rozšíreniu svojich území francúzsky kráľ sa nakoniec stal skutočným pánom Francúzska. Cirkev a mešťania, ktorým centralizovaný štát zodpovedal, boli dôležitými spojencami francúzskeho kráľa
pri upevňovaní jeho moci. V roku 987 na vlast vo Francúzsku prišla dynastia Capétovcov. Jej dejiny sa začínajú malou oblasťou medzi Parížom a Orléanom, známou ako Île-de-France. Prvým kráľom dynastie Capétovcov bol Hugo Capet, ktorý panoval od roku 987 do roku 996. On a jeho nástupcovia rozšírili kráľovskú doménu rôznymi spôsobmi, silou, intrigámi, úplatkami a manželskými vzťahmi. Však vytvorenie silného francúzskeho štátu od rozdelených feudálnych oblastí trvalo dlho. Najdôležitejšie úspechy pri rozširovaní kráľovskej doméne, čiže Francúzska, mal kráľ Filip II. Augustus. On panoval od roku 1180 do roku 1223. Filip II. Prispel k zjednoteniu Francúzska a odstráneniu nebezpečného vplyvu anglických panovníkov na kontinente. Počas svojej vlády úspešne získal späť veľkú časť anglického kontinentálneho pánstva. Taktiež Filip II. Zaslúžil sa o modernizáciu Paríža, zasadil sa napríklad o vybudovanie Louvru. Rozširovanie kráľovských majetkov sprevádzali aj vnútorné reformy. V Paríži bol založený ústredný kráľovský súd a kráľovstvo bolo rozdelené na osobité administratívne jednotky, riadené poslancami, ktorí za toto svoje vysoké postavenie vďačili kráľovi. Zvláštne miesto medzi francúzskymi kráľmi má Ľudovít IX. Svätý. On panoval od roku 1226 do roku 1270. O ňom sme už hovorili, keď sme spracovali krížiacké vojny. Ľudovít IX. Bol hlboko veriaci a bol vzorom príkladného rytiera a neúnavného bojovníka za kresťanstvo. On aj zomrel počas 8. krížiackej výpravy. Za vlády Filipa IV. Pekného, ktorý panoval od roku 1285 do roku 1314, sa položili základy, na ktorých neskôr spočívala absolútna monarchia. V tom čase sa založili predstavy o vznešenosti koruny a vytvoril sa rozvetvený a silný byrokratický aparát, ktorý sa staral o dane a o spravovaní štátu. Filip IV. Sa dostal do konfliktu s pápežom a potreboval podporu francúzskeho ľudu, aby upevnil svoju moc. Preto v roku 1302 prvýkrát v dejinách Francúzska zvolal generálne stavy. Tento snem, alebo zhromaždenie, čiže zbor zástupcov ľudu, mal poradnú úlohu a pozostával z 3 stavov. Prvý stav boli predstavitelia duchovenstva, druhý stav predstavitelia šľachty a tretí stav boli predstavitelia mešťanstva. Táto inštitúcia bola neskôr prijatá aj v niektorých iných európskych krajinách. Filip zo sporu s pápežom vyšiel víťazne a jeho vládnutie je význačné aj presťahovaním pápežstva do mesta Avignon v roku 1309 a rozbitím radu templárov v roku 1307, čiže 1312. V Anglicku bola na rozdiel od Francúzska ústredná vláda oveľa silnejšia. Preto sa tam viedol dlhý boj s cieľom obmedziť moc kráľa. Od roku 1066 do roku 1154 v Anglicku vládla normannská dynastia. Od čias kráľa Henricha I., ktorý panoval od roku 1100 do roku 1135, sa začal uplatňovať systém tzv. Bežného zákona. Vtedy boli zjednotené zákony obyčajového práva, ktoré sa potom uplatňovali na celú krajinu. Cieľom a dôsledkom tohto zákona bolo upokojenie rozporov medzi anglosáskou a normannskou časťou spoločnosti v Anglicku. V rokoch 1154 až 1399 bola v Anglicku panovala dynastia Plantagenetovcov. Pre anglické dejiny bola dôležitá vláda Henricha II. Plantageneta, ktorý panoval od roku 1154 do roku 1189. On manželstvom a venom dostal veľké oblasti vo Francúzsku. Držal okolo 2/3 francúzskeho územia. Henrich II. Tiež rozšíril svoju moc i na Írsko, Škótsko a Wales. Po Henrichovi II. Nastúpil jeho syn,
Richard I Levie srdce. On panoval od roku 1189 do roku 1199. Jeho meno patrí skôr do dejín križiackych výprav ako do dejín Anglicka. Bol to dobrodruh a bojovník, patron básnikov a vzor stredovekého rytiera. Ale veľkú časť svojej vlády Richard strávil mimo Anglicka a pre jeho podaných on bol cudzinec. Zomrel na ranu, ktorú dostal počas obliehania jedného hradu vo Francúzsku. Po Richardovi nastúpil jeho brat Jan I Bezemok. On panoval od roku 1199 do roku 1216. On nemal schopnosti skutočného vládcu a preto sa snažil to kompenzovať zavedením tyranského režimu. Jan I viedol neúspešné vojny proti Francúzsku. Tratil jednu oblasť za druhou a preto dostal prezývku Bezemok. Nespokojnosť anglických šľachticov s Jánovou vládou sa časom nezväčšovala. V roku 1214 sa vo Francúzsku odohrala bitka pri Bouvíne. V tejto bitke francúzsky kráľ Filip II Augustus spôsobil anglickému vojsku ťažkú porážku. Táto porážka ešte viac oslabila pozíciu anglického kráľa a baróni v Anglicku začali sa búriť proti Jána I. Kráľ Ján sa vrátil do Anglicka, odhodlaný jednať s povstalcami. Na stranu povstaleckých barónov sa však postavili aj tie vrsty anglickej spoločnosti, ktoré predtým podporovali kráľovskú vládu. Bolo to duchovenstvo a mešťanstvo. Jánova pozícia bola dodatočne oslabená, keď sa Londýn zapojil do povstania. Preto kráľ Ján I bol nútený robiť ústupky a tak prichádzame k vydaniu jedného z najdôležitejších dokumentov stredoveku. Bola to Veľká listina slobôd, alebo latinsky Magna Carta Libertatum. Kráľ Ján Bezemok podpísal túto listinu 15. júna 1215 roku. Touto listinou sa kráľ zaviazal rešpektovať práva šľachty, duchovenstva a občanov Londýna. Môže sa považovať za prvý písaný ústavný zákon Anglicka. Táto listina bola napísaná v latinskom jazyku, má 63 článkov a je napísaná na pergamene v 4 exemplároch. Dodnes sa zachoval iba jeden. Práve tento, čo môžeme tu vidieť. Veľká listina slobôd ustanovila kontrolu nad daňovým systémom, ktorú vykonával orgán zložený z barónov. Vydaním Veľkej listiny slobôd Ján I Bezemok uznal, že zákon je nad kráľom. Je to určite jeden z najdôležitejších dátumov v histórii Anglicka a aj Európy. Znamená, táto listina obmedzila kráľovskú moc. Zásadný význam Veľkej listiny slobôd spočíva v tom, že postavila zákon nad kráľovskú moc a zaviazala anglických kráľov, aby zákon uctievali. S touto listinou sa začal boj Angličanov proti kráľovskému absolutizmu. V roku 1265, počas panovania kráľa Henricha III., bol prvýkrát v Anglicku zvolaný parlament. Tvorili ho predstavitelia duchovenstva, predstavitelia šľachty, ako aj predstavitelia rytierov a miest. Dôvodom zvolania parlamentu bol výber daní. Postupne predstavitelia šľachty a duchovenstva začali tvoriť horný dom a zástupcovia miest a okresov dolný dom anglického parlamentu. Parlament sa stal protiváhou kráľovskej moci. Počas stredoveku sa medzi Francúzskom a Anglickom viedla storočná vojna. Táto vojna trvala s prestávkami v bojovaní od roku 1337 do roku 1453. Bola to najdlhšia vojna stredoveku. Hlavnou príčinou vojny bola žiadosť anglických plantagenetovcov na dobitie Francúzska. Totiž po zániku dynastie Kapetovcov a príchode dynastie Valois sa Angličania považovali, že ich kráľ Eduard III má právo vládnuť celým Francúzskom. Samozrejme, Francúzi si nemysleli tak. V prvej fáze vojny Angličania získali niekoľko dôležitých víťazstiev. Pri Kreščaku roku 1346, pri Poitiers roku 1356 a pri Azincourt roku 1415.
V tejto fáze vojny prednosť Angličanov boli lukostrelci vyzbrojení dlhými lukmi, ktoré dokázali preraziť brnenie francúzskych rytierov. Angličania boli tiež aj v stratégii a taktike lepší ako Francúzi. V bitke pri Poitiers Angličania zajali francúzskeho kráľa Jána II. Dobrého, ktorý aj zomrel v Anglicku. Počas storočnej vojny prišlo do zmien vo výzbroji západoeurópskych armád a do zmien vo vojenskej službe. Do platnosti sa dostávajú primitívne pálne zbrane. Je potrebné poznamenať, že Angličania v roku 1347 použili pri obliehaní prístavu Calais aj delá. Tieto delá však zatiaľ neboli obzvlášť účinné. Delové primitívne granáty boli vyrobené z kameňa alebo z kovu a boli vyhodené príliš malou silou, aby výrazne poškodili kamenné steny nejakého hradu. Tiež počas tejto vojne novým prvkom vo vojenskej službe bol vznik žoldnierských vojsk, ktoré začali nahradzovať stredoveké feudálne vojsko. V záverečnej fáze storočnej vojny zohrala veľkú úlohu Johanka z Arku, nazývaná Panna Orleánska. Toto mladé sedliacké dievča, oblečené v mužských šatách, posadnuté víziami a presvedčené, že je Bohom dané na záchranu Francúzska, pozdvihlo bojovú morálku francúzskych vojakov a prinieslo do obratu na boisku. Johanka sa neváhala zúčastniť na vojnových operáciách a najviac sa vynikala najmä pri oslobodzovaní obkľúčeného mesta Orleán v roku 1429. Potom kráľa Karola VII., ktorý sa dotedy vyhýbal v korunovaní, odviedla korunovať v mieste Reims. Prišlo do obratu vo vojne a Francúzsko prevzalo iniciatívu. Vojna proti Angličanom zrazu nadobudla národný charakter pre Francúzov. Vysoká šľachta však závidela Johanke z Arku jej postavenie a prekážalo jej, že spásu Francúzsku prinieslo obyčajné dievča. Johanka bola nakoniec vyštvaná z kráľovského dvora a vrátila sa späť do boja. Tam potom bola zajatá a po súdskom procese odsúdená na smrť. V roku 1431 bola upálená ako kacírka na hranici. Ako čo som už povedal, Francúzi postupne prevzali iniciatívu vo vojne a podarilo sa im zvíťaziť. Anglicko dožilo porážku. Výsledkom storočnej vojny bolo úplné potlačenie Anglicka z francúzskeho územia. Anglickej korune zostalo iba mesto Calais na francúzskom pobreží, ktoré držalo do roku 1558. Počas tejto vojny Francúzsko utrpelo veľké pustošenie svojich území. Krátko po skončení storočnej vojny sa Anglicko ponorilo do vnútornej vojny. Išlo o konflikt medzi dvoma vynikajúcimi rodinami, vedľajšími vetvami kráľovského rodu Plantagenetovcov. Boli to Lancasterovci a Yorkovci. Tento konflikt je známy v dejinách ako vojna dvoch rúží alebo vojna červenej a bielej rúže a trvalo od roku 1455 do roku 1485. Lancasterovci mali v rodinnom erbe červenú rúžu a Yorkovci mali bielu rúžu. Vojna sa skončila bitkou pri Bosforte v roku 1485. Víťazstvo získal Henrich VII, vodca strany Lancasterovcov a zakladateľ dynastie Tudorovcov. Táto dynastia panovala Anglickom od roku 1485 do roku 1603. Jedným z dôsledkov tejto vojny bolo aj oslabenie anglickej šľachty a posilnenie kráľovskej moci. Jeden z najznámejších predstaviteľov tejto dynastie Tudorovcov je Henrich VIII Tudor, ktorý nám je známy už z rozprávky o vytváraní anglikánskej cirkvi v Anglicku. Na druhej strane Francúzsko za vlády Ľudovita XI. Dosiahlo úroveň absolútnej monarchie, ktorej kráľovskí úradníci vyberali dane potrebné na udržanie stálej armády podriadenej panovníkovi. Prišli sme aj ku koncu dnešnej vyučovacej jednotky a ešte si raz zopakujeme kľúčové udalosti. Znamená, štáty v stredoveku sa odlišovali svojim štátnym zriadením. Najväčší počet štátov boli monarchie a druhý typ štátov predstavovali republiky. Na čele monarchie stal monarcha,
najčastejšie s titulom kráľa alebo cisára. V 12. a 13. storočí sa začal rozmach západoeurópskych monarchií, a to predovšetkým Francúzska a Anglicka. Po Francúzsku panovala dynastia Kapétovcov. Začiatky jej panovania boli v oblasti Île-de-France okolo Paríža. Jej panovníci svoju moc a územie Francúzska šírili, takže šírili svoju kráľovskú doménu. Za vlády Filipa IV. Pekného vo Francúzsku boli prvýkrát zvolané generálne stavy. V Anglicku po normandskej dynastie nastúpila dynastia Plantagenetovcov. Henry II. Plantagenet získal veľké oblasti vo Francúzsku. Jeho mladší syn Jan Bezemok utrpel porážku od Francúzov, ako aj od anglických barónov. Pod ich nátlakom podpísal v roku 1215 Veľkú listinu slobôd a uznal, že zákon je nad kráľom. V Anglicku v roku 1265 prvýkrát zasadal parlament. Medzi Francúzskom a Anglickom sa od roku 1337 do roku 1453 viedla tzv. Storočná vojna. Angličania na počiatku vojny bojovali z viac úspechu, ale s Johankou z Arku prišlo do obratu na boisku a vojna sa skončila francúzskym víťazstvom. Angličania stratili územia na kontinente. Počas storočnej vojny prišlo do zmien vo výzbroji západoeurópskych armád a do zmien vo vojenskej službe. V Anglicku potom vypukla vojna dvoch rúží, ktorá sa skončila víťazstvom Henricha VII. Tudora a príchodom na vlast dynastie Tudorovcov. Francúzsko, aj keď utrpelo veľké pústošenie svojich území počas storočnej vojny, do konca 15. storočia dosiahlo úroveň absolútnej monarchie. Týmto aj končíme dnešnú vyučovaciu jednotku. Pozdravujem vás do nasledovnej hodiny. Ďakujem za pozornosť. Dovidenia.